Úplne presne si pomenoval tú indíciu. V karikatúre je zveličenie veľmi dôležité. To je základ tohoto umenia. Veľký nos sa spraví ešte väčšie, aby sa dal dôraz. Veľké pery, ešte väčšie pery a tak ďalej. A Ľubomír Vanek je karikaturista, nie hociaký, ktorý má zápis v Guinnessovej knihe rekordov. A to ma zaujíma, že za čo? Jako nejrychlejší karikaturista na svete. A ten výkon, ktorý je z roku 2002, je 382 karikatúr za 3 hodiny. A od tej doby mě to tak chytlo, že dělám různé další výkony, že kreslím i nohama, oběma rukama zároveň a tak dále. Karikatúra, to je to, čo mňa veľmi zaujíma ako druh umenia, lebo pri nej sa niektorí môžu pobaviť, ale môžu sa niektorí nahnevať. Stalo sa už? Naštval sa už niekto? Stalo sa mne, jedna pani byla tak naštvaná, že to roztrhla. Protože jsem mi neomladil. Neomladil jsem mi. 50, ona chtěla 35, bez podvratku. Já jsem mi namaloval, jak ji vidím, a už byl průšvih. Můžeme se rozprávat a já vás zrovna nakreslím. To nebude len tak jednoduché. Dajme si nějaký limit časový. Za koľko vy stihnete nakreslit 5 ľudí? Za kilo. České. Českých, to zvládneme.